I have a dream. Tak to je taká, no tá hra je absurdným kolobehom, povedal by som, takého korupčného príbehu a o tom, ako sa pravda neustále naberá rozličné podoby, ako sa v konečnom dôsledku v politickom a takom policajnom svete stráca. Poviem, no poď sem a už sa nevyklúčaj. Tarantino je pre nás človekom, s ktorým môžeme sympatizovať z hľadiska ľudského, a to, že to je človek, ktorý sa ocitne v podstate vo takej finančnej a ľudskej kríze, ktoré vojdu po krku veriteľia, ktorý má dlhy, ktoré v podstate prenasleduje mafia. Potrebuje oslobodiť sa z toho mechanizmu a potom, ako sa ten mechanizmus, ktorý človek raz prští, v konečnom dôsledku vráti zase naspäť, aby udrel na toho človeka späť. Myslím, že to je taká základná pôdoristej aritmetiky. My nepodabíme, milý môj. Ako myslíte? Viete vy, čo vyšetrujeme? Pijavica. Vlkár, upír, pijavica ľudskej krvi. Vy nám to viete, čo hovorí, čo? No my sme si tú hru vybrali v čase, kedy práve u nás na Slovensku bolo v politickom svete množstvo malých chaos, ktoré vlastne doteraz zostane nedoriešené, množstvo odpočúvaní, množstvo nálezov všelijakých listov. Čo je na jednej strane desivé, a na druhej strane, a s tým pracuje aj Kobylen, myslím, vo svojej hre, na druhej strane aj komické a vtipné, ak sa človek na to pozrie z určitého odstupu. Všeobecne tých 5,5 milióna ľudí a ich kolektívny sen, tak na to určite neviem odpovedať. No ten sen sa vždy zjaví tesne predtým, ako sú majstrovstvá sveta v hokeji napríklad.